Na začiatku tejto realizácie sme v podstate sa dohodli s prevádzkou, že teda práce vykonáme priamo na hoteli, teda bez nutnosti nejakého nákladného a zložitého odvozu, odnosu. V podstate presunuli sme sa len do priestorov podzemných garáží, kde sme si zabezpečili v podstate všetko potrebné a na mieste sme počas 3 dní zrekonštruovali jednu časť reštaurácie, čiže obmedzenie prevádzky bolo minimálne. Pri renovácii tohto nábytku sme v podstate nechceli zabiť ten povrch dreva nejakou krycou farbou, chceli sme zachovať, aby tam bolo vidno aj kresbu, takže sme povrch zbrúsili, namorili a nakoniec sme ho lakovali. Renováciu tohto nábytku sme v podstate navolili alebo namiešali tak, aby bola čo najefektívnejšia, čiže za čo najnižšiu sumu dosiahnuť čo najlepší výsledok. Samozrejme, dali by sa tie stoly aj predýhovať, ale trvalo by to o mnoho dlhšie, bolo by to o mnoho nákladnejšie, kdežto pri tejto variante sme to boli schopní spraviť v podstate v priebehu 2-3 dní a výsledok je nie možno 100%, ale 90%, ale neporovnateľné je samozrejme náklady, ktoré boli potrebné na túto renováciu.